Takže ešte nejakú frustráciu. Všetko je to zlá, ktorý si videl vo filme. Ilúzia a programované chovanie. Je to energia, ktorú nemusíš prijať. Je to iba pocit na mňa falošná emocia. Ľudia ťa tu ide, to je silný človek. Ide hore, slabý človek. Závidí, ty to si všetko kompenzuje. Nerýtko, ani slova, ani žiadne nové. Tvoje uspokojenie a šťastie má každý ide. Ja sa ťa pýtam, nepinu, lenže je šťastie. Je to dúzba, je to stav. Ty si ten kúša svojich vlastných slov. Nenechaj si zobrať ilúzie pod svojou hlou. Každá pôdza sa nás kočí a na konci ľudia sa okoží vody. Toto má počia skúša. Tvoje nerodiny vyťa si hrezné roky. Ale sa je to nebavé a posledníctvo. A keď máš na svojom vrachy a si vyrovnaný zo tedy sa už nikto nezlomí a slovo ide za tebou.